V podstate, keď som tak nad tým uvažoval, tak som si uvedomil, že vás vlastne obdivujem. Máte takú kuráž, takú odvahu. A keď možno, že tak k čomu, tak k manželstvu. Lebo máte kuráž práve prísť k Bohu. A to sa mi akože ráta veľmi, lebo o málom čo Boh tak jasne povedal ako o manželstve, že čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. A pred Bohom uzatvoriť manželstvo práve s týmto vedomím, tak to chcel Boh. Som si istá, že ťa Miško bude vždy brániť. Napríklad tak, ako bránil mňa, keď mi ako maličkému bábätku prepichovali uši a Miško na chodbe v nemocnici kričal, nech mi neubližujú, lebo všetkých zabije. Takže kvôli čomu sme sa tu dnes zišli? Aby sme oslávili vstup do stavu manželského a o čo tu vlastne ide? Aby sme odovzdali aj nejaký odkaz. Po dvojročnej skúsenosti v manželstve sme zistili, že základom šťastného manželstva je trpezlivosť. Takže vám prajeme veľa šťastia. Myslela som trpezlivosti, že povieš, že sa doplníme. Takže po 2 rokoch sa doplňať ešte nebudete. Držím veľmi palce na spoločnej ceste životom, ktorý verím,